Uplynulý víkend krajské mesto Zakarpátska oslavilo svoje 1120. narodeniny. Medzi prvými darčekmi, ktoré Užhorod dostal k sviatku, bol skoro dvojhodinový koncert, ktorý daroval obyvateľom mesta generálny konzulát Slovenskej republiky v Užhorode. Slovenská republika slávi v septembri štátny sviatok, deň ústavy, tak generálny konzulát pri tejto príležitosti organizuje vystúpenie folklórnych súborov Šarišan a Vánok, renomovaných folklórnych súborov, na ktoré sa Užhorod veľmi teší. A keďže zajtra Užhorod oslavuje 1120. výročie písomnej zmienky prvej, tak sme s láskavým dovolením pána primátora darovali tento koncert aj Užhorodu, krásnemu historickému mestu. Na peknej umeleckej akcii sa zúčastnili primátor mesta Užhorod Viktor Pohorielov, predstavitelia Mestského úradu a Mestskej rady a taktiež milovníci slovenského folklóru. Na scéne Zakarpatského národného divadla diváci mali možnosť sledovať choreografické kompozície v podaní folklórneho súboru Šarišan z Prešova, ktorý svoje umenie na Ukrajine prezentuje už nie prvýkrát. Šarišan, keď bola ešte Československá republika, často chodieval do Užhorodu, mal tu družobné podniky, takže sme často navštevovali Zakarpatie, nielen Užhorod, ale Mukačevo, do Lvova sme chodili a teraz je to už po tom 91. je to tak pomenej, ale radi sem chodíme. Dneska sme prišli celý súbor, pred rokom sme tu boli malá skupinka, keď sme na Slovenskom inštitúte účinkovali na otvorenie jednej výstavy. Šarišan spracoval repertoár prevažne zo svojho regiónu, to znamená, my sme Prešov ako centrum Šariša, šarišský región, ale aj príbuzné okolité regióny. Zemplín, Spišský región, mali sme tu goralské tance, rómsku kultúru, takisto spracovávame. Tie tance vychádzajú z pôvodných materiálov, samozrejme, že tvoriť sa dá len po dokonalej znalosti pôvodného autentického materiálu, ale Šarišan na dosť vysokom stupni štylizácie spracováva tento pôvodný materiál. Snažíme sa do tých tancov vložiť ideu, napaditosť, dobre je zakomponovať do toho nejakú humornú zložku a tak ďalej. Veríme, že sa nám to tak darí. Prekvapením pre všetkých prítomných bolo vystúpenie detského folklórneho kolektívu Vánok z Veľkých Kapušian. Mimoriadnu pozornosť divakov upútali najmä slovenské ľudové tance v modernom hudobnom sprievode. Koncert bol naozaj pekný a to, že sa zapáčil všetkým divákom, svedčili ich dlhé potlesky. Koncert bol nádherný, priznám sa, že ja už som niektoré tie časti videl ešte na Slovensku a iba môžem potvrdiť to, čo povedala generálna konzulka na začiatku, že fakt ten Šarišan patrí k špičke slovenskej ľudovej hudby a patrí tam už dlhé roky. Myslím si, že ešte dlhé bude patriť, pretože je tam oprávnenie. Cezhraničná spolupráca.
spolupráca medzi Maďarskom, Ukrajinou a Slovenskom bude pokračovať aj počas nasledujúceho roka. Z tretej cezhraničnej výzvy NP. Tri televízie budú spolupracovať aj v ďalšom období a spoločnými silami budú vytvárať 60-minútový program raz za 2 týždne, kde sa objaví 20-minútový program z Ukrajiny, Maďarska a tiež zo Slovenska. Jednotlivé televízie budú tento program vysielať v pôvodnom znení s titulkami svojej krajiny. Tak budú môcť diváci karpatského regiónu sledovať navzájom dianie u susedov a budú môcť porovnávať kultúru, spoločenský život, ako aj dianie v samosprávach. Vznikne tak 30 zaujímavých programov, ktoré budú divákov spájať cezhranične. Vysielateľom bude na ukrajinskej strane televízia TISA, na slovenskej televízia Zemplín a na maďarskej televízia Zemplín. Spomínané televízie ponúkajú takýto program v rámci projektu už po tretí krát a veria, že takéto projekty sa budú opakovať i v budúcnosti. Na úvodnej konferencii konanej v maďarskom Šatorali a Uheli vystúpili projektoví zástupcovia jednotlivých krajín, kde informovali o svojom vysielaní a tiež o pripravovanom projekte. Za slovenskú stranu sa zúčastnilo 6 osôb. Projekt za slovenskú stranu zastupuje a koordinuje Centrum prvého kontaktu Michalovce pod vedením Ľuboslava Závadského. Uplynulý týždeň sa v rámci 12. ročníka tokajského vinobrania obce Čerhov v okrese Trebišov uskutočnil beh tokajskými vinicami. Na štart 8-kilometrovej trate Čerhov Malá Trňa a späť sa postavili účastníci behu, aby si zmerali svoje bežecké sily. Zúčastnilo sa ho 47 bežcov, ktorí sa neváhali prísť nie len zo Slovenska, ale i Maďarska a Poľska. Počas čakania na bežcov si ich fanúčikovia mohli spríjemniť chvíle ukážkami tradičného pečenia chleba a ukážkou výroby vína. Tie boli zároveň spojené s ochutnávkou. Na tomto 5. ročníku behu tokajskými vinicami povzbudzovali domáci súťažiacich príznačným sloganom Čerhov Tokaj, zdravo behaj. Prvenstvo obhájil minuloročný víťaz Erik Repák z Košíc, ktorý dobehol do cieľa s časom 26 minút a 34 sekúnd. Druhé miesto obsadil Janoš Bogár z Maďarska a tretí v poradí sa tešil Patrik Višňovský z Košíc. V kategórii žien získala prvenstvo Košičanka Beata Seligová s časom 33 minút a 41 sekúnd. Na pomyselnom striebornom a bronzovom mieste skončili Trebišovčanky Helena Litváková a Natália Valkošáková. V kategórii Čerhovčanov sa na stupeň víťaza postavil Slavomír Horňák, ktorý dorazil do cieľa v 40. minúte a 52. sekunde. Výhercovia boli ocenení diplomom, pohárom a reprezentačnou fľašou vína. Meno najrýchlejšieho účastníka behu bude vrité na soche bežca, osadeného v oddychovom centre obce. Pravoslávny chrám Svätej Trojice vo Svidníku sa začal nanovo rozpisovať ikonami, ktoré sú charakteristické pre východnú pravoslávnu cirkev. Rozpis chrámu novými ikonami by mal byť ukončený v priebehu nasledujúceho roka. Ikony sú takou súčasťou pravoslávnej duchovnosti a majú svoj počiatok v byzantskej kultúre. Si asi nevieme predstaviť my pravoslávny chrám bez ikon. Rozpis chrámu nám realizujú ikonopisy zo Srbska, ide o taký byzantský štýl ikon, čo si myslím, že bude akýmsi unikátom tu v tomto našom regióne. V Košiciach sa konalo zhromaždenie regionálnej organizácie Slovenského syndikátu novinárov. Takéto stretnutie sa koná raz za 3 roky. Keďže sa na ňom nezišla nadpolovičná väčšina, po prestávke na vzájomnú komunikáciu zvolal výbor mimoriadne zhromaždenie prítomných. Po voľbe pracovných komisí vystúpila predsedníčka regionálnej organizácie Katarína Čižmáriková s hodnotiacou správou od regionálnej konferencie syndikátu v septembri 2010. Nasledovala správa o hospodárení. Predsedníčka Slovenského syndikátu novinárov Tamara Valková a podpredseda Peter Kerlík informovali o súčasnom stave syndikátu. Členov regionálnej organizácie zaujímal predovšetkým sociálny fond, príspevky literárneho fondu, plánované spoločenské akcie, stav základne klubu seniorov, spolupráca s mladými moderátormi a redaktormi, čítanka pre nevidiace deti, súťaž novinárov, aj to, aký osud čaká regionálnu organizáciu v budúcnosti. Už po tretí krát zaplnili priestory Svidnického letiska fanúšikovia lietania a lietadiel
v rámci podujatia pod názvom Airshow Svidník. Podujatie organizuje Aeroklub duklianskych hrdinov Svidník v spolupráci s Retro Sky tímom Košice. Nechýbala ani rekonštrukcia bojov medzi ruskou a nemeckou základňou pod taktovkou Retro Sky tímu Košice, ktorým sa podarilo dať dokopy skupinu lietadiel, ktoré premaľovali do kamufláži z druhej svetovej vojny, čím vytvorili letku sovietských a nemeckých lietadiel. Na podujatí nechybalo ani legendárne lietadlo Polikarpov, nazývané tiež ako kukurúzník, keďže počas vojny sa práve toto lietadlo používalo na práškovanie kukurice. Počas vojny toto lietadlo využívali najmä ženy, ktorým sa hovorilo nočné bosorky, keďže robili nálety na nemecké pozície najmä v noci. Toto lietadlo je známe tiež tým, že je darom ruského prezidenta Vladimíra Putina pre nášho bývalého prezidenta Rudolfa Schustera.